skôr do mesta, alebo tak posedieť niekam s kamarátmi, ale na hajku fakt, že minimum. Tak ja chodím s kamarátmi vonku a tak neviem, niekedy v meste a tak. No ideme niekde sadnúť alebo iba tak na prechádzku. Ako trávim ja voľný čas? No tak to by som vám asi nemohol povedať takto na rovinu, že ako ja trávim voľný čas. No lebo keby som sa s tým priznal, tak by to nedopadlo dobre. Vlastne tu sa dá iba v krčmoch sedieť, nič také tu nejaké športovisko alebo nejaké také... Chýba mi tu skatepark. Napríklad ja rada korčujem a niekedy tu nie je moc prístupné ihriska alebo vlastne terén na korčulovanie. No na hajku určite sú grazdy na hajku, ale... Také, čo sú také gangy hajské alebo tak. Je to bieda. Pijú, fajčia, hulia. Ja na takých veciach sa vôbec ja nepodielam alebo tak. Niektoré fetu určite. To mi je jedno, proste mi to nie... Krádnu, zatvárajú ich. Tam samé špina, samé cigarety, pľúvance. A takí, čo fajčia trávu, to nevadí, ale takí, čo perujú, tým berú aj také veci. Taký by trebalo zrušiť. Sa iba rozprávame vonku na lavičke. Ale lavičky sú vždy iba pod oknami, takže vždy to niekoho vyrušuje, ale nikde nedá sa tu ísť, lebo nikde inde sú tie lavičky, tu aj není. Ja neviem, no tak sú mladí, sprostí. Trénujem, cvičím a ďalšie také veci. Svoj voľný čas trávim tak, že vlastne učím deti tancovať, ale tiež aj chodím rada vonku s kamarátmi. No ja práve idem za kamarátkou a tiež sa asi pôjdeme len tak niekde prejsť vonku. Nudím sa. Ráno vstanem, počkám do obeda, po obede ideme vonku do mesta, do nejakého baru alebo tak si sadneme, rozprávame sa. Na hajku vôbec nič také nie je, ani žiadne parky alebo tak, vôbec nič. No mal by tam byť tu niečo viacej pre mladých ľudí, no. No však skatepark. Keď sme aj vonku, tak nás odšade vyhadzujú. Neviem, nič tu na hajku nie je vybudované, sú tu iba staré paneláky a nič moc. Tak krčmy sú tu. Tu je to hrozné na tom hajku. Sú tu samé výtelky. Neviem, nie je tu nič také. Tu iba bývam, spím a to je všetko tu. Že by sa tu mohli nejaké koncerty robiť. Lebo všetko je iba v meste, alebo a keď nie je v meste, tak je to buď na Solinkách, alebo na iných sídliskách. Tam sú tiež nejaké tie koncerty bývajú, ale tu na tom hajku vôbec. No napríklad nejaké kino by sa tu hodilo. No a možno diskotéka, že by to bolo lepšie, že tie deti by sa nefakali po meste a by to mali bližšie domov, že... Rodičia by vedeli, kde sú. No tak iba skatepark. To je jedno, čo tu spravia, čo tu nespravia, ale malo by to byť lepšie určite. Nemáme tu proste kde byť a keď je nás tu viacej, tak je tu aj väčší hurhaj, ale ako nič také tu nerobíme nič. To by trebalo zmeniť od základov fakt, aby si to ľudia zmenili. Či môžeme prispieť do toho, aby sa nejako pozmenilo, len si ničím? No neviem, jeden človek ťažko zmení niečo. Ja mám moje kozáky.